Poľovníci musia byť dosť nešťastní z takýchto turistov. Vítam vás po dlhšej dobe späť pri videu. Dneska si dáme druhý pokus jazdy na rozhľadňu, ktorá v podstate je relatívne nová. Nachádzam sa medzi Strážským a Hrabovcom. Bol som tu naposledy ešte v zime, vtedy bolo minus 14 stupňov, kopu snehu a nedostal som sa ani do polovičky. No dneska máme veľmi príjemne, teplo a dnes teda padlo rozhodnutie, že vyštartujem z toho istého miesta, no a skúsime sa ísť pozrieť na tú výhľadňu, čo to tam bude. Teraz máme 8 hodín 5 minút, podľa map ukazuje cesta, tam bude trvať nejakých 30 minút, takže mali by sme to dnes do poludne úplne v pohode stíhať, aj so zastávkami na natáčanie. Samozrejme, celú výbavu mám so sebou. Tak uvidíme, čo sa nám dneska podarí, či tam bude aj nejaká zver. Ak sledujete moje videá pravidelne, tak vám určite neuniklo, že som mal problém s bicyklom, ale už je plne funkčný, takže môžeme ísť na to. Teraz sa dostaneme k altánku. Ukážem vám ho aj za pekného počasia, nie len keď je mlhá zima. Tak toto je kúčka v lete, je tu fakt úplná pohodička, máte tu rážne, dá sa tu poopekať, ste v chladku, aj keď sú veľké horúčavy, no a keď vyjdete trošku mimo, tak máte takéto nádherné výhľady. No a toto je miesto, kde som sa vtedy už pomaličky s bicyklom brodil. Bolo tu všade kopu snehu. Viac menej tu som to potom otáčal a išiel naspäť, lebo ďalej to už by nemalo zmysel. No ale dneska sa v pohode dostaneme až na vyhliadku. Potom po ceste vlastne vidíte po modrej značke a budete prechádzať okolo rôznych takých kopčekov, ako vidíte tu. Vlastne sú to mohyly. Turisticko-naučný chodník. No. Nie je to nič v podstate, len
takýto vyvýšený kopec. Predo mnou je hneď ďalší. Tu dávam len taký menší tip. Tadiaľ som vlastne teraz prišiel. No a ja som stále chodieval tu na tadiaľ rovno touto cestou. A teraz pozerám na mape, že mi vlastne ukazuje ísť hneď tu doprava. Takže tu na hneď, ako vidíte z lesa, tak nie je prvá odbočka, ale malo by to byť podľa mapy práve táto tu. Áno, zase je modrý chodník. Ja som stále išiel tu tadiaľ. Ako dostanete sa v pohode aj tam mať, len je tam už viac taká rozbagrovaná, rozritá cesta. A je tam už také väčšie stúpanie. Takže tadiaľ to idem v podstate prvýkrát, ale vyzerá to zasa na takú tú úplne v pohode cestu. Ušľapaná rovinka. Tou trasou vidíte trošku na lúku, ale len malý kúsok a vraciate sa znova do lesa. Opäť modrá značka. No a tu hneď na začiatku máte čerejov altánok. Zase krásne ohnisko urobené, vzadu vidím latrínu a taký prístrešok tu je. Tiež celkom pekné miestečko. No ale my ideme ďalej. Ukazuje mi to ešte 9 minút cesty. To je takéto informačné tabule. Tým, že je to naučný chodník, tak aby sme sa aj niečo naučili. Dĺžka života jelenia 10 až 13 rokov. No tu je to trošku také chaotickejšie, je tu viacero značiek, ale my ideme, ako pozerám, že aj keby sme odbočili vľavo, tak sú tu nejaké cestičky. Ako tu je to také poprepletané kade tade, že viete sa dostať rôznymi trasami, ale vlastne tu je aj značka modrá, takže táto trasa je štandardná turistická. Aha, tu už vidím hneď altánok. Tam sa môžeme zastaviť cestou späť. Ja som vlastne, už teraz si uvedomujem, že tadiaľ som už párkrát prechádzal, tu v tom altánku som aj stal. Ale bolo to tu už väčšinou také viac zarastené, neviem, či to trošku nepreriedili. A že tadiaľ ide cesta, som vtedy nevedel. Ale to je tá priama cesta k tej vyhliadke. Tu je také to trošku viacej pozarastané. Ale stále relatívne v pohode. No, máme tu otvorené pole a máme hneď jeden posed.
hore trošku na kopci ďalej vidíte ďalšie dva vedľa seba. Ešte očakávam nejaký vedľa po ľavej strane. Máme tu ďalší, rovno na značenej turistickej trase. Taký parádny. Znova, hej, tak ideme po turistickej, po značenej trase. Máme tu hneď Krmelec, Soľ, tiež nejaká toto na žrádlo. A tu hneď máme ďalší posed. Tu ako turista si fakt užijete. No, tak tu na pre istotu niekto bol vysypať nejakú suť. Takže ideme ďalej. Krmítko so slanou. A už vidím, hore máme tu vyhliadku. Musím sa až pozrieť, kedy bola postavená, lebo viem, že už som tadiaľto išiel, že som sa vracal touto cestou spodkom, ale tú väžu si nejak nepamätám, kedy bola. Takže tu máme vyhliadkovú väžu pre turistov, pre obyvateľov. Tu hneď dole na kraji lesa máme jeden posed a tu hneď vedľa máme druhý posed. Po ceste bol kúsok nižšie ďalší posed. Takže keď sa tu človek niekedy vyberie asi tak, že skoro ráno, možno na nejaký východ slnka, alebo chce byť dlhšie na západ slnka, tak to potom cestou späť si asi musí dávať veľký pozor, alebo teda poľovníci musia byť dosť nešťastní z takýchto turistov. No ale nič, poďme sa pozrieť na túto väžu. Wow. Je tu aj také posedenie, tu máme odkladací priestor na bajky. Tak. No. Tak poďme pozrieť hore, aké výhľady sa nám ponúknú. Je taký čmeliačik, tu sedí a pozerá. Takýto parádny výhľad má odtiaľ. No a my sme už vo výške korún stromov a ešte nás čaká dosť poschodí. Ako je to celkom makačka tu ísť. Urobíte vlastne 3 schody a idete, točíte sa ďalej a ďalej. Ale bude to určite stať za to. Tu máme ďalšieho čmeliačika.
idete a točíte sa, ale už sme hore. Ďalší čmeliak, pánečky, tým sa tu páči. No. Tak dámy a páni, vyhliadková väža. Takéto parádne výhľady tu môžete sledovať. Bolo by to tu určite super aj na západ slnka, ale aj na východ. Úplne takto panoramaticky vidíte celé okolie. Teraz ako sú tie polia repky, tak to je úplne bomba. Aj keď dole bolo takmer bez vetrie, tak tu hore teda cítiť vietor. Takže nejak veľmi by som sa tu nechystal, pokiaľ je veterno, lebo fakt bude to tu dosť nepríjemné. Ale ako výhľady fakt super. Takže toto je rozhľadňa Rakovec. Tu vlastne dedinka je Rakovec nad Ondavou a dedina tamto, to by mali byť Moravany. Takže viete sa tu v podstate dostať aj teoreticky tak zbližšia. Pozerám, že Moravany, musím sa tu trošku zorientovať. Takže tu bude Rakovec. A ako sa otáčame, áno, toto budú vlastne tu hneď Moravany. Čiže viete prísť buď do jednej alebo druhej dediny a už vlastne to nemáte nejak extra ďaleko. Tu vidím nejaké družstvo. No a v podstate sú tu, ako vidíte, rôzne vychodené cesty, takže určite tých trás je tadiaľ viacero. No ale to už si viete pozrieť cez mapy CZ alebo mapy Google. Ale určite odporúčam sa tu zastaviť, lebo vyzerá to tu fakt super. Teraz keď tu takto stojím, ale jemne fúka vietor, tak cítiť, ako sa s celou väžou hýbe sa. Takže keď je veterno, tak to tu je asi celkom zážitok. No ale výška to je teda parádna. No aj tie výhľady, fakt ste nad korunami stromov a vidno úplne celé okolie. Takže ja už som
sa občerstvil, vychutnal si fakt tieto brutálne pohľady a idem pomaličky naspäť. Ešte sa zastavím a ukážem vám ten altánok, popri ktorom sa dá prejsť a kde tiež sa dá pekne si oddychnúť. Inak ďalej sa dá ísť takisto, je tu ešte pomerne dosť dlhý úsek takejto parádnej cesty, ako vlastne sa ide celý čas. Takže pokiaľ fakt chcete nejakú ideálne na bicykli dlhšiu túru, nie náročnú, úplne v pohode si myslím, že by to dali aj deti, nakoľko nie sú tu žiadne nejaké extra prevýšenia a hlavne ak je sucho, že nie je to celé zablatené, rozmočené, tak úplne bez problémov sa dá bicyklom prejsť, nie je to nič náročné, s nejakými prestávkami úplne v pohode to zvládnete. Samozrejme dá sa ísť aj pešo, ale treba sa pripraviť, že bude to trvať, ale fakt idete celý čas po lese, takže aj v lete, keď budú nejaké horúčavy a budete rozmýšľať, kam sa vybrať, tak odporúčam práve tú trasu, kde sa vlastne vyštartujete z toho lesa za Stražským. Tam zvyknú stať veľa hubári, keď je sezóna. Po ľavej strane určite poznáte, teda keď idete zo Stražského. Takže idem už pomaličky dole. Chvíľku to potrvá, kým zlezem, lebo fakt je to vysoké. No a vidíme sa už pri altánku. No, boli tu srnky. Dobrý deň. Tak chvíľku som išiel bez mapy a odbočil som trošku skôr, ale dostal som sa vlastne na trasu. A vidím, teraz som pri tom altánku, ktorý som vám chcel ukázať. Čiže čo som ukazoval, tak vlastne ja som bol tu dole. No a bol som tu už raz v zime. Tak boli tu tiež takto popadané stromy, ale vidím, že už niečo sa popililo a zasa máte ohnisko. Vtedy tu boli aj rošty. Sú už tak porozhadzované. Ale tiež veľmi také príjemné miesto, kryté, takže aj keby niečo, tak vidíte, stromy tu padajú mimo altánkov, takže ste v pohode. No len kúsok tu vedľa hneď je krmelec, ale tak aspoň máte šancu, že uvidíte nejakú zver. No a my ideme ďalej teda. Čínske e-bajky síce nie sú boh vie ako kvalitné, ale toto mám na tom rád, že vlastne teraz frčím 40-kou, mám zapnutý tempomat, úplná pohodička, na také preskúmavanie terénu to je úplne za mňa bomba. Tak, máme tu koniec výletu, Zavora je tu. Zvuky civilizácie takisto. Ďakujem, že ste pozreli ďalšie video. Snad sa vám tento výlet páčil a možno inšpiroval. Niekedy sa tam vyberiete pozrieť. No a ja už mám v hlave ďalšie miesta, kam by som sa chcel vybrať a niečo vám nové ukázať. Tak sledujte kanál a
Vidíme sa pri ďalšom videu.